Európska únia nepomáha len svojim kandidátskym krajinám, ale je aj najväčším poskytovateľom rozvojovej pomoci na svete. Štáty únie spolu poskytujú viac než polovicu, 57% celosvetovej oficiálnej rozvojovej pomoci. Pomoc z Európskeho rozvojového fondu prúdi predovšetkým do krajín africkej, karibskej a pacifickej skupiny. Mnohé z týchto krajín sú bývalými kolóniami členských štátov únie. Je pomerne málo známym faktom, že Európska únia ako celok je najväčším prispievateľom rozvojovej pomoci na svete. Odráža to filozofiu Európskej únie, že vyspelé štáty by mali pomáhať tým slabším, aby sa postavili postupne na svoje vlastné nohy. Táto filozofia by mala rezonovať hlavne na Slovensku u nás, pretože donedávna práve Slovensko bolo tou krajinou, ktorá profitovala z rozvojovej pomoci, ktorá k nám prichádzala z ostatných častí sveta. A tým, že sme vstúpili do Európskej únie, sme sa tak povediac preklopili z pozície poberateľa rozvojovej pomoci na prispievateľa rozvojovej pomoci. A v tomto zmysle sa očakáva od Slovenska, že zvýši svoj príspevok pre rozvojové programy, ktoré aj nám v minulosti veľmi pomohli. Európska únia nezabúda ani na obete ozbrojených konfliktov či živelných pohrôz. Im je určená humanitárna pomoc, ktorú Únia poskytuje podľa potreby po celom svete. Humanitárnu pomoc, teda pomoc v prípade rôznych katastrof, poskytuje Európska únia krajinám bez akýchkoľvek sprievodných podmienok. Pomohli sme výrazne obetiam tsunami, takisto pravidelne podporujeme rozvojové programy v africkom Darfúre, v Somálsku alebo v Palestíne. Samozrejme, Európska únia nekoná samostatne, ale v súčinnosti a v koordinácii s inými organizáciami, s Červeným krížom, s OSN alebo neziskovým sektorom. Na rozdiel od humanitárnej pomoci je rozvojová pomoc Európskej únie prísne viazaná na dodržiavanie ľudských práv. Krajiny s diktátorskými režimami potláčajúce ľudské práva nemôžu s podporou počítať. Ak niektorá krajina, do ktorej je smerovaná rozvojová pomoc, porušuje základné práva a slobody, tak v tom prípade Európska únia je tak povedať nekompromisná a pozastaví svoju pomoc tej ktorej krajine. Až do obdobia, pokiaľ tie štandardy, na ktoré sme zvyknutí v Európe, nie sú zo strany príjmajúcej krajiny splnené. Súčasná i pripravovaná humanitárna a rozvojová pomoc Európskej únie je vo svete vysoko hodnotená. Výraznou mierou pomáha riešiť kľúčové problémy málo rozvinutých krajín. Ustanovenie o rozvojovej pomoci sa nachádza aj v texte Lisabonskej zmluvy. Historicky prvýkrát je tam konkrétne ustanovenie o tom, že cieľom Európskej únie, cieľom rozvojových programov a jej politiky v tejto oblasti je odstránenie chudoby na svete. Lisabonský návrh hovorí o tom, aby aspoň 20% z rozvojovej pomoci išlo na aktivity v oblasti verejných služieb ako zdravotníctvo, hygienická infraštruktúra a školstvo. Osobitnú pozornosť únia venuje pomoci nečlenským krajinám vo svojej bezprostrednej blízkosti. Programy na podporu rozvoja trhovej ekonomiky a na posilnenie demokracie sa realizujú v krajinách východnej Európy, na Balkáne a na Južnom Kaukaze. Rozvojová pomoc smeruje tiež do krajín v oblasti Stredozemného mora a Blízkeho východu. Prostredníctvom humanitárnej a rozvojovej pomoci Európska únia realizuje svoju spoločnú zahraničnú a bezpečnostnú politiku a posilňuje ňou svoju pozíciu kľúčového hráča na celosvetovej scéne.